Niekoľkohodinové čakacie rady pred vstupom do Bojnického zámku počas strašidiel už budú minulosťou. Slovenské národné múzeum Múzeum Bojnice spustilo tento rok elektronický predpredaj vstupeniek. Začali sme najprv predajom tých klasických vstupeniek na prehliadku zámku a jaskyne a vyskúšali sme to aj na podujatí Valentína. Asi najväčší nápor bol na voľnú stredu, a kedy si ľudia rezervovali bezplatné vstupy na prehliadku zámku. V tomto čase už zámok predáva aj online vstupenky na podujatie Strašidelný zámok. Návštevníci si môžu vybrať prostredníctvom webovej stránky termín a čas, kedy by chceli buď prehliadku alebo podujatie navštíviť. Vyberú si, aké vstupenky chcú, či to budú dospelí ľudia alebo študenti, po prípade dôchodcovia. Tam treba potom pamätať na to, že pri kontrole vstupeniek sa musia preukázať nejakým dokladom totožnosti. Návštevníci si môžu na webe vstupenky priamo zakúpiť alebo rezervovať, čo je vhodné pre väčšie kolektívy. Rezervácia je však možná len na 3 dni. Ľudia si vyberú možnosť, ako to zaplatia. Príde im do e-mailu informácia o tom, že vstupenky získali. A súčasťou tej informácie sú aj QR kódy, ktoré si netreba tlačiť. Stačí napríklad prísť mobilným telefónom a tento QR kód si nechať iba pred vstupom do zámku naskenovať. Zakúpenie vstupeniek prostredníctvom webovej stránky pomôže najmä návštevníkom, ktorí už nebudú musieť čakať dlhšiu dobu v rade. Pre nás je to zase zaujímavá informácia, že vopred vieme, koľko návštevníkov sa v ktorom termíne chystá na prehliadku zámku, takže podľa toho vieme aj lepšie naplánovať služby, aby sme mali napríklad v daný deň dostatok lektorov alebo aj lektorov s jednotlivými jazykmi, v ktorých sprevádzajú. Vstupenky bude múzeum predávať aj v pokladnici zámku. Vstupenky, ktoré sa nepredajú v predpredaji, budú potom zaradené do priamého predaja a tie si budú môcť kúpiť ľudia priamo na mieste. O tom, aké množstvo to bude, rozhodnú návštevníci, ktorí si budú tie lístky online kupovať. Podujatie Strašidelný zámok pripravuje múzeum tradične na prelome apríla a mája. Tento rok začne 25. apríla. Návštevníci sa môžu tešiť na projekt Spiritus Mortis. Je to príbeh, ktorý je založený na starej pôvodnej legende, ktorá je v trošku novom šate a autori využívajú podobnosť tohto pôvodného príbehu s príbehmi Edgara Allana Poea, takže návštevníci sa môžu tešiť aj na zaujímavé spojenie romantiky a hororu. Preto múzeum veľmi neodporúča toto podujatie deťom. Tie sa naopak môžu tešiť na rozprávkový zámok, ktorý bude od polovice júna.